Ahojte dievčatá, vítam vás pri ďalšom videu, pri ďalšom formáte a to sú spotrebovanci na mojom kanáli, konkrétne číslo 3. Mám tu veľa produktov z kôr starostlivosti o pleť, telo, vlasy, už pomenej opäť tej dekoratívky. Ja mám pocit, že asi aj od tej dekoratívky začneme. Domiňavam už naozaj posledné tieto Catrice Riasy Lash Contour Insta Extreme Volume a mala som aj tieto Trendy Dab Natural. Sú to veľmi podobné produkty, lacné, dostupné, teda tento už nedostupný, ale tá novšia verzia vyzerá celkom dobre. Myslím, že bude ju celkom dobre aj nahrádzať teda túto formu. A tieto sú také natural, sú, ja mám teraz, neviem, či ich mám aj na sebe. V podstate vyzerajú ozaj naturálne a prirodzene. Dobre sa lepia, lebo majú teda ten taký veľmi ohybný band. Takže celkovo sú fajn. Čo som spomínala vo videu, dopotrebovala som aj túto ceruzku na obočie, She Glam, ktorá mala na jednej strane teda produkt, veľmi tenučký hrot a na druhej strane vyčesávajúcu túto kefočku. Určite si to budem znova objednávať, krásne to písalo, krásne sa to vlastne dalo aj rozmazať potom na tom obočí, keď bolo treba. Toto hodnotím veľmi pozitívne aj z hľadiska cenovej relácie. Essence Pretty Natural, čo je veľmi naturálny, prírodný a taký hydratačný, no prírodný neviem či je, ale hlavne je hydratačný. Mala som ho odtieň 0,50 Neutral Champagne. Toto bola skvelá vecička za pár korún. Čo je tiež z drogerky, je tento L'Oreal Infallible More Than Concealer v odtieni 3,24 Oatmeal, ktorý som si opäť zaobstarala, pretože toto je hydratačný concealer, ale naozaj s vysokou, vysokou krycou schopnosťou. Myslím, že ho viacere poznáte a máte a ste s ním určite spokojné. Ďalej tu mám jednu podkladovú bázu Essence Prime Plus Studio Hydrating Plus Skin Refreshing Primer, ktorá teda obsahuje aj kokosovú vodu a kyselinu hyaluronovú. Takisto veľmi príjemný primer. Ja na moju pleť ani iný nepoužívam väčšinou hydratačný, keďže nejako veľmi pory nemám, nemusím nič vyplňať. Miss Sporty Studio Lash 3D Volumetic, obľúbená špirálka, ktorú som teda už spotrebovala. Nemala som ju ani prvýkrát, myslím ani druhýkrát. Vyhovuje mi táto umelohmotná kefka, ktorá veľmi krásne obalí riasy, nádherne ich vytočí a ten efekt na mojich pár riasach je akože ozaj viditeľný. Čo tu mám ďalej, a vo videách ste mohli vidieť, že som to spotrebovala, je toto Super Glue lepidlo, ktoré určite odporúčam. Je to jedno z najlepších lepidiel z drogerie, cenovo dostupných. Toto lepidlo je naozaj lepidlom, nie je to žiadny len gel, je to jednoducho lepidlo, ktoré keď tie moje chlpky, som vám spomínala, sú jemnučké, ale naozaj ich k pleti prilepí a pekne prečeše a ozaj spraví taký ten ješkovský efekt. Ono už sa mi potom takto zgrčkavelo, ako môžete vidieť, takže preto som ho dala už preč, niečo tam ešte ostalo, ale teda to už ozaj nebudem dopoužívať. Určite si to mienim kúpiť. No a v rýchlosti posledné Essence Liquid Ink, takisto môžete z mojich videí poznať. Je to proste úžasná linka hnedá, ktorá má vlastne aplikátor štečekovitý. Ja ju už mám teda minútu, takto precízne krásne pracovala. Dobre sa mi s ňou robilo, i keď nemám rada štečekové aplikátory, ale musím povedať, že tuto mi to naozaj vyhovovalo. Preferujem skôr penové, ale v tomto prípade toto bol skvelý produkt a určite ho odporúčam. Prejdem ešte teda na pleťovku, čo sa týka skincare. Mám tu nejaké tri krémiky.
V zimnom období, keďže som spotrebovancov číslo 2 robila, myslím, na konci zimy a ešte som dopotrebovávala, som spotrebovala tieto dva Dermacol krémiky, výživné, mandľové, nočný a denný, ktoré sú naozaj výborné v tom, že sú také hutnejšie, mastnejšie, čiže naozaj na ráno to bolo dobré, že tá pleť bola taká vyživená, napumpovaná, vláčna a nebolo potrebné tam neviem aký primery dávať, jednoducho na to krásne išiel aj make-up. No a nočný je jasné, že tá pleť potrebovala sa dať dokopy cez noc, čiže to bola skvelá voľba, takisto za pár euro, neviem, či dokopy 7 euro nestali tieto krémy. Dopotrebovala som aj Nivea krém, ktorý je Nourishing Day 24 Hours Moisturize. Ja všetko mám hydratačné na moju pleť, toto krásne voňalo, zhydratovalo. To som to používala teraz z jary smerom k letu. Nejaké masky, niečo sa mi podarilo vyhodiť, niečo som si nechala. Balea, Milky Kokos, Intenzív obsahuje kokosové mlieko, hydratuje a obsahuje kyselinu hyaluronovú a zmierňuje prvé vrásky. Mala takú príjemnú kokosovú vôňu, takže toto bolo príjemné na pleti a príjemné aj po používaní. Týchto masiek Balea Retinol som mala viacej. A keďže, ak sledujete moje videá, viete, že ja používam Retinol, konkrétne od Geek and Gorgeous. Toto je samozrejme slabšia forma, oveľa slabšia forma, ako sú tie retinály. Je to len maska, ten obsah toho je tam oveľa menší. Táto maska aj spevňovala, obsahovala aj vitamín E, vyhladzovala pokožku, komplex účinných látok, teda toho retinolu, fitoskvalénu a kyseliny hyaluronovej. Super vecička. Čo som si ďalej obľúbila, a tých som mala tiež oveľa viacej, ale mám tu tieto dva druhy, tak to boli tieto hydratačné poduštičky pod oči. Dva druhy. Jedna bola hydrogelové vankúšiky pod oči s kyselinou hyaluronovou, s extraktom z magnolie a s vitamínom E. Takisto veľmi príjemná hydratačná starostlivosť na očné okolie. A takisto obsahuje, teda ako som spomínala, ten vitamín E, čo je veľmi na pleť blahodárne. Tieto vankúšiky boli s kaktusovou vodou a musím povedať, že tie mi vyhovovali ešte o čosi viacej. Preto, lebo aj výborne pôsobia na také opuchy pod očami, hej, keď sa treba zle vyspíte alebo máte ťažký deň. Je to táto micelárka od Nivea a táto micelárka dvojfázová s kyselinou hyaluronovou od L'Oréalu. Toto je vec, ktorú poznáte. Toto je asi v každých spotrebovancoch. Mám ďalšie balenie. Ja to milujem. Akurát, že teda jeden problém, čo som tiež spomínala, veľmi rýchlo sa to míňa, ale nádherne s tým ide dole. Dlhotrvácný make-up, dlhotrvácný rúž, fantasticky jedným ťahom tamponíka to dávate všetko dole. Potom tu mám ešte C-čko Aneu. A new, ako sa to číta, Radiant Maximizing Serum. Toto je, tuším, s 12% obsahom C-čka sa mi vidí. 10% vitamínu C. Fajn, niekoho to môže iritovať, niekoho to C-čko môže aj upchávať. Ja hovorím, tie pory nemám, ja som mala z toho dobrý pocit, bola to určitá výživa pre tú pleť. Určite si budem objednávať ďalšie C-čko, ale tentokrát chcem vyskúšať nejaké inakšie a rozmýšľala som veľmi nad Geek & Gorgeous C-čkom. Od Avonu ešte tento Hydrate Protect Facial Mist. Tieto misty ja zbožňujem. Kto ste videli moje videá, tak viete, že mám aj ten mist alebo taký toner na osvieženie pleti aj od Geek and Gorgeous. Počas dňa na také refreshnutie pleti, osvieženie pleti a pre mňa ako sušienku to je výborná vec. Ale aj toto bolo príjemné. Ešte tu mám zbytok, má to taký príjemný rozprašovač a čo musím povedať, že je to tak dobré, že mám ešte uloženú jednu celú, tak to vám ukážem, v krabičke, lebo to má veľmi príjemnú osviežujúcu takú letnú vôň. Obsahuje to tie antioxidanty, osviežuje, chráni a dodáva
pleti takú sviežosť. A ešte tu mám jeden vlastne odličovač, teda mám takýto obrovský 700 ml, je to Garnier Maxi formát, obsahoval teda, alebo obsahuje rúžovú vodu, v podstate odstraňoval dobre make-up, dobre je na trojku, pretože keď to porovnám s týmto, tak toto je naozaj na jedničku, toto bolo skvelé, lepšie. A toto odličilo, ale povedzme, že som musela použiť oveľa viacej tamponíkov a nebolo ten výsledok taký, keďže ja ešte potom dočisťujem samozrejme pleť, tak nebol ten výsledok úplne taký, ako po tejto micelárke. Ja si to vždycky prelievam inak do týchto flaštičiek, mne sa to tak lepšie ako si dáva, aj samozrejme skladuje, keďže je to veľká 700-ka, ale fajn, nenadávam ani nejako vyslovenie, nevelebím do výšin, proste dobrý odličovač. Mám tu dva parfémiky, jeden je od, tuším, Oriflame, Jordani Gold Essenza. Toto je príjemný taký letný parfém, ktorý som teda dosť potrebovala. Je to parfém vôbec? Áno, je to parfém, 50 ml. Určite to viaceré z vás kočky poznáte, príjemná, osviežujúca, taká letná, niečo medzi kvetinovo a citrusovými vôňami, niečo také. Potom tu mám z krásnych vôní Cool de Saphir, čo je napodobnení na Caroline Herrera Good Girl. Ja ju mám rada, je to sladká, taká ťažšia vôňa, určite niekomu viac vyhovuje, ak si ju dá na zimu, na jeseň, ale ja ju mám práve že rada aj cez leto, lebo ona vlastne, keď si ju nastriekate na tie vaše tepové miesta tu alebo za ušami, tak ona ako keby trošku inak voňala cez to leto. Keď je koža taká teplá, taká rozpálená, tak mne sa zdá, že to voní aj intenzívnejšie ako počas zimy, hej. Určite pôjdem znova do nej, ak teda raz by som chcela mať teda aj originál, ale keďže originál stojí 50, myslím, že okolo stovečky, tak veľmi chutný produkt je aj táto napodobnenina a musím povedať, že som mala aj vzorku tej Good Girl a naozaj to voní veľmi podobne. La Roche-Posay, to je tá 50 SPF-ko, minúta už, to som si dala do novej krabičky, nový už mám tuto vyložený. Spomínala som to vo videu a spomínam to stále, že mi vyhovuje, že veľmi pekne rozžiari tú pleť, chráni ju, áno. A dá sa povedať, že ju aj na ten make-up pripraví. Ak si robím rannú starostlivosť a dám si toto SPF-ko, tak by som podala, že hneď po rannej starostlivosti, tak mi slúži celkom ako dobrý podklad aj pod make-up. Mám tu nejaké sprcháče. Tento Palmolive, výborná vec, pretože toto obsahovalo, myslím, že čo to je, sea salt, čiže morská sol, aloe extrakt. A bola to taká osviežujúca vôňa, by som povedala, až taká, že unisexová, že to sa hodí určite aj pre pánov. A mám to ešte zbytok ovonia. Áno, je to taká aqua vôňa. A ešte tá morská sol, do toho strašne dobré a osviežujúce za parkaček, jak sa hovorí. Tento Adidasik to mal Sinator Ice Dive na vlasy, telo aj na tvár. A ešte minul aj toto fačko Energy Feeling. A spoločne sme minuli Dicora Urban Fit. To neviem, či poznáte. Je to teda takýto obrovský sprcháč, ktorý má až 750 ml, má prírodné teda výťažky z hrušiek a čaju mača, čistota japonského čaju, antioxidant mača spolu so sviežosťou hrušky dodajú vašej pokožke minerály a vitamíny. Objavte pokožku, ktorá po každej sprche je vláčna, hydratovaná a očistená. Nemali sme potom žiadne reakcie, že by sme mali pichlavú tú pokožku, čiže krásne to aj vlastne telo a pokožku zhydratovalo. Ďalej, čo tu mám, je tento Lactacid, to určite dámy poznáte, je to teda intimná micia emulzia, ktorú mám v senzitívnej forme
a toto používam non-stop, ja si iné ani nekupujem. A teraz som si tuším na skúšku kúpila Niveacku, ale inak tento laktacid je akože the best a hovorím senzitívny, o to lepšie, že sa vlastne, že je taký jemnejší a citlivejší na tú pokožku. Spotrebované mám aj borotalko, k tomu sa nemusím vyjadrovať, to tiež viaceré z vás poznajú. Môj teda frajer hovorí, že jemu to teda extrémne smrdí, ale ja radšej oželiem to, že nevoním ako nejak mandlovo, neviem ako voňajú klasické Nivei alebo Davy, ale naozaj je tam ten efekt, že sa menej potíte a je to asi aj taká zdravšia verzia deostiku. Ďalej tu mám tento Dove Body Love Essential Care. Toto je najlepší telový krém, najlepší ever. Jako tá vôňa, ja milujem Niveu, ale v tomto má Dove tie vône také jemnejšie, nevtieravejšie a musím povedať, toto bolo zrovna for dry skin, takže fakt akože na suchú pokožku, krásne to zhydratovalo pokožku. Peď som mala takú napumpovanú, takú lesklú. Veľmi sa mi páčil tento produkt. Určite si to kúpim ešte raz. Možno vyskúšam aj nejaký z tejto rady iný, ale najviac mi sedel tento Essential Care. Listerine Cool Mint. Proste čo k tomu dodať. Osvieženie do úst po umytí zubov ráno či večer. Super záležitosť, kupujeme neustále. No a posledné tu mám vlasovú starostlivosť. Je tu tento L'Oreal Elsev Dream Long, ktorý mám rada, ale ako ste mohli vidieť moje spotrebovance dvojku, tak mám radšej ten fialový, ktorý je s kyselinou hyaluronovou. Tento je obnovujúci, tamten je taký viacej hydratačnejší. Čiže po tomto som si musela umývať častejšie vlasy, kdežto po tom hydratačnom sa mi zdalo, že mi vydržali tým, že ja mám proste vlasy skôr suché, tak som si musela vlasy umývať po tomto po nejakých 4-5 dňoch, kdežto po tom hydratačnom s kyselinou hyaluronovou, potom fialovom, ktorý mám v takomto balzamiku, takže v tomto, tak to som si mohla až tak po týždni, takže to bolo super. No ale mám tu teda minutú masku z tej rady, 72 hodinová hydratačná maska s kyselinou hyaluronovou, výborná vecička, minuté, komplet. Je to také fajné kombo, keď si dáte aj tú masku, dáte si. Ja som to niekedy striedala, ja som si dala šampón a potom som si dala, buď som si dala kondicionér, alebo som si dala masku. Nedávala som si to, ten proces som v tej vani, alebo proste pri tom umývaní vlasov nepredlžovala, takže jednoducho som si dala takto radšej tú masku a keď som si masku nedala, vtedy som si dala balzam hydratačný. Opäť určite sa k tomu budem vrácať, toto ma vôbec nesklamalo. Čo ma ovšem sklamalo, a to teda už v žiadnom prípade si nikdy nebudem objednávať, je tento She Luxury Black Seed Oil suchý šampón, ktorý bol síce neuveriteľne voňavý, asi ako nejaký parfém alebo taký fancy lak na vlasy. Ale čo môžem povedať je, že ten efekt vydržal veľmi krátko a mám pocit, že sa mi po ňom vlasy ešte viacej mastili. Že tá výdrž bola veľmi slabá a že napriek tomu, že tu budem odporúčať druhý produkt od SHE, tak toto nie. Toto to už nikdy. Ale mám tu oči Silk Infusion a to je takáto starostlivosť. Takže obsahuje teda, že prírodný hodváb a sojové vitamíny, bylinné extrakty. Ono sa to v podstate dáva do vlasov, vlastne sa to vmasírováva do vlasov. Kto to potrebuje, myslím si, že to je fajn aj pred oplachnutím alebo pred celkovým umývaním na pokožku. Výborná záležitosť, ale ja som to používala na končeky, keďže tie mám extrémne vysušené a sa mi tak krepia. Stále to mám také roztrepené, hej, neviem presne ten slovenský výraz si hneď spomenúť. A toto bola výborná vec, ja som si to teda dávala aj bežne, keď som mala takto vlasy alebo rozpustené, tak do končekov, hej, som si to tak vtierala. Veľmi, veľmi, veľmi dlho mi to vydržalo a myslím, že tam ešte aj na dne mám, ale už jej často zahodiť a používať niečo iné.
Niečo tam také mám, ale oveľa lacnejšej formy z DM-ky, tuším, myslím, že od Balei, neviem. Takže to mám takisto už skoro úplne minuté a je to celku super vec. Čo tu ešte mám, tak vám ukážem. Vyskúšala som prvýkrát L'Oreal farby. Kúpila som si túto Excellence Cream v odtieni 4U hnedá. Viete ako, moje hnedé sú na mojich vlasoch skoro až čierne, ale po vymytí tá farba má konečne ozaj ten odtieň skôr hnedej, pretože pod nimi mám stále odtiene tej mojej ríšavej, tej červenej, takže to som chcela vyskúšať túto barvičku, túto farbičku je bez amoniaku. Čo sa mi na nej páčilo, že tam bolo oveľa viacej produktov, oxidačné činidlo, farbiaci krém a aj hrebienkový aplikátor, ale tak ja používam na to samozrejme svoju štetku na natieranie, takže to som nepoužívala nejako, ale dobre sa to aplikovalo do tých vlasov a potom tou štetkou rozmazávalo. Takisto tu je ešte k tomu aj šampónik a kondicionér, ktorý sa dá dokonca používať častejšie, že je tam toho oveľa viacej. Vyživujúca maska, áno, tá vyživujúca maska dokonca obsahuje ceramidy a vyživuje vlasy bez zaťaženia. OK, opäť dobrá vecička, za chvíľku si môžem ísť ďalšiu farbu kupovať, alebo tu mám ďalšiu alternatívu, čo robím, ak si nechcem tie vlasy stále zaťažovať farbením, tak používam, prosím pekne, L'Oreal Magic Retouche a to je tento spray farbiaci, ktorý mám v odtieni Dark Brown. A ktorý, keď naozaj sa mi začne v tých cestičkách viditeľne tvoriť tie šediny, hej, keď mi to samozrejme tie vlasy vyrastajú, tak si to aplikovávam takýmto aplikátorikom. Môžem vám to tuto aj ukázať, mám tu takú väčšiu. Pozerajte, ešte tu mám dačo. Minula som to docela rýchlo, ale je to fakt na taký urgentný prípad, keď nemáte kedysi farbiť vlasy a keďže ja mám vlasy tuto vyčesané na cestičku, nie v strede, ale skôr na kraji, tak tam si to aplikujem a nie je to také viditeľné. Minula som to inak vyskúšala aj ako pehy. Tak sme sa smiali s frajerom, že som pehatá a celku dobre to vyzeralo. Možno na tie pehy by bol lepší, ten svetlejší. Ale čo sa týka vlasov, používam teda tento odtieň Dark Brown. Sprej na okamžité zakrytie tmavých odrostov. No tmavých odrostov v prípade mojich je šedivých odrostov. OK, to by sme mali. A čo teraz na záver? No samozrejme losovanie, ideme na to. Paťko nám vyžrebuje výhercu aj so svojím kamošom. Paťo, ako sa volá kamoš? Eugen Lovec žen. Je to Eugen Lovec žen. Dobre si to premiešal, si to poriadne? Dobre. Budeš to vedieť prečítať? Možno. Andrea Snežnická. Andrejka, gratulujem. Andrejka, gratulujem ti teda ešte raz a budem ťa kontaktovať o tieto krásne vecičky, aby ti to prišlo a nejako sa už dohodneme. Môžete sa tešiť na ďalšie videá, v lete budem mať oveľa viacej času, keďže budem mať dovolenku, nejako sa moc nikde nechystáme, nakoľko vyzerá, že moja dovolenka je práve teraz v jednom servise, lebo mi odišlo zase niečo v aute a povedzme si, tentokrát ma to asi trošku viacej zabolí. Ale tak čo už, hlavne, že sme zdraví, hlavne, že nám je fajn a majte sa krásne, teším sa na vás v ďalšom videu. Ahojte!